Pekné dobré ráno vám prajeme z Telerána. Veľmi sa teším, že úspešný slovenský reprezentant vo vodnom slalome je spolu s nami v Teleráne. Hovoríme samozrejme o Maťovi Beňušovi, ktorý sa pripravuje na letnú olympiádu a vlastne z prípravy aj prišiel, ale neprišiel si sám, prišiel si aj so Simonom a Tobiášom, tvojimi synmi. Ešte máš ale tretieho, toho si nechal doma. Pekné dobré ráno, páni. Dobré ráno, prajeme. Vítajte. Ahojte. Budeme v strede leta takto držať palce, ale teraz si bol v Paríži, ako bolo? Bolo veľmi dobre, boli sme skúšať olympijský kanál a pôjdeme tam ešte do olympiády asi 5 alebo 6 krát, najvyššie tam idem zase pondelok. Mm-hmm. A je to takým zvykom, že ten olympijský kanál chodíte skúšať a napríklad aj keď boli, ja neviem, olympiáda v Riu alebo v Tokiu, tak bol si aj tam, že si odletela niekoľko dní alebo týždňov si tam trénoval? Tak podľa mňa v Riu, keď som získal striebro, som strávil na tom kanáli asi 3 mesiace. Aha. A my máme presne taký špecifický šport, že my musíme trénovať veľa na tej vode, lebo každý ten kanál je iný. Na tej konkrétnej vode. Na tej konkrétnej vode. Mm-hmm. A potrebujeme si natrénovať čo najviac kombinácií, aby nás potom na preteky nič neprekvapilo. A existuje nejaký špeciálny rozpis aj s ostatnými, ktorí idú pretekať? Že si zaraďujete tie termíny, že kto kedy chce a môže? To je veľakrát problém, že my sa musíme dať dokopy viacej ľudí alebo viacej národnosti, lebo sa tam vytvoria tréningové skupiny a tá voda je veľmi drahá. Keď si to chce prenajať jednotlivé, to stojí niekoľko 100 eur, tak preto chodíme v skupinkách. Mm-hmm. Aha. No, ty máš samozrejme krásne medailové zárezy z olympiády aj v Riu. Teda, aké sú ambície? Do čoho chceš ísť tentokrát do Paríža? S čím? S akou víziou? Tak ja na tie dôležité preteky chodím vždy s najvyššími ambíciami. Mm. Striebro už mám, tak budem sa snažiť bojovať o zlato a robím všetko preto. Zatiaľ je všetko na dobrej ceste. Je tu nejaká nová generácia vodných slalomárov, ktorí už sa javia teraz, že sú takí nebezpeční, ale že by mohli byť problém v tejto tvojej ceste? Tak čo sa týka o Paríž, o olympiádu, tak to už mám od oktobra istú. Mm-hmm. Takže to už mám miestenku na svoje. A no, myslím, ale môžu už priamo akože z tých olympionikov, ktorí budete v Paríži. Ja ti odpoviem, nie. Príde so zlatom. Hej, ale veď, lebo vždy v podstate príde nejaká nová generácia, s ktorou sa tí športovci stretávajú práve už na olympiáde. Že či sú takí nejakí teraz mladí, alebo ja neviem, že možno stále v tej istej generácii, s ktorými bojuješ. Sú domáci Francúz je šikovný, mladý Španiel tam je. Mm-hmm. A stále sa niekto ukáže. Mm-hmm. Ako teraz vyzerajú tvoje dni? Predpokladám, že prebieha aktívna príprava už na olympiádu, že nemáš ešte nejaký kľudový režim a ešte to len príde. Čiže čo, nejaký stravovací režim je iný? Aj každý deň musíš chodiť do fitka napríklad? Môj deň je trošku náročnejší. Začína sa hodinovým rozvozom všetkých troch detí, škola, škôlka, potom idem do Čuňova. Potom idem do posilovne trikrát do týždňa a potom zase na druhý tréning na vodu, potom aha, rýchlo pre chlapcov, ktorí chodia na hokej každý deň, takže zase ich rozvážať, potom večer na suché tréningy, tak časovo veľmi náročné, ale môžeme si dať to sami. Hm. Čiže tvoj deň má približne 48 hodín, hej? Jeden. Pocitovo áno. pocitovo určite áno. A chalani obidvaja, hrávate hokej? Áno. A čo hráte, aké posty? Ja hrám pravého obrancu. Uh-huh. Ja hrám útok. Okay. A prečo ste si vybrali práve hokej? Nelákala vás voda ako tatina? Tato nás začal nosiť na hokej, keď sme boli malí, lebo on hrával cez zimu a nás to začalo baviť. A teraz ma tak ten slalom neláka. Aha, aha. Ten hokej je predsa len šport, ktorý sa dá robiť v podstate celý rok na Slovensku. Ano. Že nemusí byť extrémna zima v zime. Ja neviem, dá sa vlastne vôbec cez zimu trénovať vodný slalom u nás na Slovensku? Treba povedať, že divoká voda v Čuňove napríklad je zatvorená od oktobra do marca. Takže vlastne na divokej vode sa nejazdí. Jednakže je zima, fúka, nebolo by to úplne ideálne. Ale väčšina ľudí jazdí aspoň na tichej vode. Čo sa týka mňa, tak trénujeme na Dunaji a v Karlovskom ramene. Mm-hmm. Ako viete skĺbiť všetky tréningy, tvoje aj deciek? To je, že ste v jednom kole od rana do večera? Je to náročné a zvládame to nejak, musíme. Budú aj chalani profi športovci? Chalani, aké máte ambície v rámci hokeja? Chcem sa dostať do NHL, snažím sa. Mm-hmm. Aj ja. A ktoré kluby sú vaše najobľúbenejšie? Kde by ste chceli možno raz v budúcnosti hrať? Chcel by som hrať v Colorade, Avalanche. Aha. To alebo je tvoj obľúbený klub? Áno. Mm-hmm. Alebo v Chicago. Dobre, Blackhawks, OK. Brácho? Ja neviem. Ešte nevieš, hej? Ty by si chcel ísť do Washingtonu. Hej.
Ale tak napríklad Michalovce, Nitra začínajú semifinálové zápasy, možno aj to je celkom dobrá štartovacia pozícia, ale samozrejme asi máte iný domáci klub, vyhráte v Petržalke, myslím. Áno. A darí sa vám vo vašej súťaži? Áno. Hej, ste najlepší v rámci Bratislavy? Chcete byť najlepší, perfektné. treba poriadne trénovať. Tatino je asi veľký vzor, predpokladám, že tvrdým tréningom, disciplínou viete naozaj dosiahnuť všetky tie svoje úspechy. Ako vnímaš to, že chalani sa predsa len vydali týmto športom, alebo na tento šport, že hokej a nie možno vodný slalom, ale predpokladám, že či ti to robí teda nejakú vrásku na čele, alebo nie? Ani nie, tak ja celkom mám hokej rád, ja tiež aj veľa hrávam, také amatérske hokeje, partičkové a ligu. A akože hokej milujem a to, či niečo z nich bude, to záleží už na nich. My ich doma podporujeme, ako sa dá. Aj tak im stále hovoríme, že škola je prvorada a hokej mu... V hokeji ich podporujeme. Možno keď ten najmladší tretí si povie, že tatia, ja sem chodí na hokej, tak to už bude ešte väčší záhul, hej, s tým celým rozvozom a plánovaním a logistikou. Ty poviem, že už začal chodiť na hokej. Ten je jednoznačne z nich najtvrdohlavejší a trošku nás cvičí, ale... Aha. Takže budú traja hokejisti, mňa by zaujímalo, čo na to pani manželka, či ona sa venuje nejakému športu, alebo už v podstate nevyšlo na ňu a musí manažovať chalanov. Pani manželka sa stará hlavne o logistiku, lebo pracuje a musíme si niekoľkokrát za deň volať, aby sme to stíhali, kto koho kedy berie, kto koho kam vezie a tak ďalej. Klobúk dole. Chalani, keď sme sa rozprávali o tej škole, ste v nej úspešní? Čo vás baví najviac? Aký predmet? Informatika. Slovenčina. Výborne. Aj to sú dobré smery, čiže možno aj tu je nejaký záložný plán. Je to tak, samozrejme, budeme veľmi, veľmi držať palce. Koľkokrát ešte teda pôjdeš do toho Paríža na tú konkrétnu vodu a teda ako to celé vnímaš, ako to celé cítiš, že tento rok to dopadne na olympiáde? Tak som dosť skúsený pretekár na to, už som bol na dvoch olympiádach a mám za sebou, neviem, od roku 2000 7 som seniorskej reprezentácii, takže naozaj tie skúsenosti mám. A viem sa na to pripraviť, aby ma nič neprekvapilo. Do Paríža pôjdem asi 5 krát ešte. A v podstate ten kanál nie je úplne taký náročný, ako býva po minulé olympiády. Keby si tom presne porovnal možno s tým Riom napríklad. Je ľahší. Áno? Je ľahší, ale potom tam väčšinou býva také pravidlo, že čím je ľahšia voda, tak sa stávajú ťažšie trate. Mm-hmm. A na tých ťažších tratech sa vedia robiť chyby. Takže to sa... A tam sú zbytočné dotyky, potom možno niekedy obranky. No. Tešíme sa, že si si našiel v tom nabitom programe čas, že ste prišli do Tolerana. Chalani, vám držíme takto silno palce. Colorado, začal ešte, nevieš, ale možno Washington, možno ešte Fehy bude vtedy hrávať, nikdy nevieš, Fehrvári. A tak držíme palce a najviac tebe, teda Matej. Ďakujem pekne za pozvanie. Takto budeme silno držať tie palčiska a pozdravujeme aj domov tretieho brata a aj pani manželku. Áno, určite.